Príves nie je len o ložnej ploche. Ak ho chceš využívať naplno, potrebuješ správne príslušenstvo. A práve v tomto je Ebeko o krok vpred. Nakladáš motorku, štvorkolku alebo kosačku, oporné koleso a podperná noha ti zabezpečí stabilitu, aby sa príves nepreklápal. A nájazdová rampa? Tá ti uľahčí život. Žiadne zdvíhanie, len pohodlné naloženie. Naše prívesy sú pripravené na všetko. Oka na zabezpečenie nákladu, príprava na plachtu alebo záchytnú sieť, nadstavbu, bicyklový nosič na plachtu, konštrukciu s plachtou. Konštrukcia je pevná, neohýba sa, zváraná, v rohoch vystúžená. PVC plachta o hrúbke 650 gramov na meter štvorcový je odolná, pevná a vydrží vám dlhé roky. Nemusíš nič dorábať, stačí len použiť. Ebeko N2 prispôsobíš presne podľa seba a pritom stále zaplatíš menej ako za riešenia, ktoré nemajú ani polovicu z toho, čo máme my. Príves Ebeko N2 vládne viac a vďaka príslušenstvu ešte viac. Pozri si našu ponuku a vylepši si svoj príves na maximum.